Kvadratickou funkciou nazývame každú funkciu, ktorá sa dá zapísať v tvare ax na druhu plus bx plus c y je rovné ax na druhu plus bx plus c pričom čísla a, b, c musia všetky platiť reálnym číslam. Musia patriť reálnym číslam. A sa nemôže rovnať 0, inak by sa predpis tejto funkcie zmenil na predpis inej funkcie, lineárnej funkcie. Čiže ak by sme za ačko dosadili 0, tak by to bolo 0 krát x na druhu plus bx plus c. A v tomto prípade by toto bol predpis lineárnej funkcie. Rozdelenie kvadratických funkcií podľa hodnoty koeficientu a, čiže ak ačko je väčšie od 0, vtedy kvadratická funkcia bude vyzerať takto. Čiže takto bude vyzerať táto funkcia. A ak ačko bude menšie od 0, tak vtedy bude vyzerať opačne a bude vyzerať takto. Definičným oborom obidvoch funkcií je množina všetkých reálnych čísiel, pretože ani jedna z nich nie je uzavretá. Definičný obor vždy určujeme z x-ovej osy. Definičný obor je to množina všetkých reálnych čísiel. A obor hodnôt, táto horná funkcia bude nadobúdať od tohto bodu spodného až po nekonečno, a táto spodná opačne od tohto bodu až po mínus nekonečno. Obor hodnôt ten určujeme z y-ovej osy. Bude napríklad v tomto hornom prípade bude od 0 až po nekonečno.